Kúpeľne sú najmenšie miesta v našich bytoch. Preto si myslím, že by sme ich nemali mať preplnené nejakými zbytočnosťami. Kúpeľne sú aj miesta, kde skladujeme ten najväčší odpad v našom byte, v podstate. Ahojte a vidíte v ďalšom videjku. Ak sa nepoznáme, ja som Dominika a robím videa o minimalizme, low waste živote, zero waste a o vegánstve. A ak sú vám tieto témy blízke, nezabudnite kliknúť na odber. Teraz už ale poďme na video. Tip číslo 1. Zbavte sa akéhokoľvek odpadu, ktorý máte v kúpeľni, a tým myslím všetky zbytočnosti. Samozrejme, že netvrdím, aby ste hneď všetko vyšmali do odpadkového koša. Ak máte nejaké veci, ktoré používate a ktoré ešte chcete využiť, využte ich. Ak máte nejaké veci, ktoré už nepoužívate, ale vám tam stoja a zaberajú miesto, skúste ich niekomu dať, kto ich v podstate ešte môže nejako využiť. Tip číslo 2. Vymeňte zabalené položky za výrobky bez obalu. Dneska už nájdete skoro všetko od vymyslu sveta, od mydiel po šampóny, sprchové gele, a to hlavne v obchodíkoch bez obalu, kde si môžete vzať vlastné nádoby a doplniť si akýkoľvek produkt. Či už je to prací prášok, šampón, tekuté mydlo. Tip číslo 3. Jednorázové výrobky vymeňte za tie, ktoré môžete využiť viacej krát. Skúste nájsť nejaké udržateľné alternatívy pre výrobky, ktoré máte, ktoré sú jednorázové, za tie, ktoré môžete využiť viacej krát. Tým hlavne myslím výrobky, ktoré sú hlavne pre nás ženy, ako sú napríklad tampóny, vložky a takéto veci. Takéto výrobky môžete nahradiť napríklad menštruačným kalíškom pre tie, ktoré na to nie sú zvyknuté alebo im táto voľba moc nesedí. Existujú aj bavlnené vložky, alebo čo je aj teraz veľmi iné, aj intimné spodné prádlo, ktoré je extra ušité tak, aby siaklo tekutiny. No a aj tu zase platí, že ak ste nevyčerpali všetky potreby, ktoré máte, tak ich využite. Ak ich nechcete alebo nevyužijete viac, dajte ich niekomu, kto ich ešte môže využiť. Tip číslo 4. Vytvorte si vlastné domáce produkty. Toto je moja obľúbená činnosť v poslednom čase. Milujem to, vyrábať si vlastné produkty. Ak chcete nejaké recepty na výrobky, ktoré som si vyrobila ja, dávam link tu nahore na playlist Lowember, kde som robila napríklad balzam na pery. Pravdepodobne každý produkt, ktorý využívame, si môžete vytvoriť sami doma, či už je to zubná pasta, krém na telo, krém na ruky, balzam, deodorant. Z jednoduchých ingrediencií vytvoríte za pár minút veci, ktoré budete milovať. A je to super vec, pretože si myslím, že komerčné veci, ktoré kúpite v supermarketoch a v obchodoch, sú plné chemikálií, a tým, že si vytvoríte vlastné veci, viete, čo je dnu, a nemusíte sa báť, že si budete dávať na telo nejaké ingrediencie, ktoré ani nevieme vysloviť. Tip číslo 5. Redukujte. My, ženy, ale samozrejme aj chlapi, nechcem tu teraz nikoho diskriminovať, máme tú tendenciu, že potrebujeme produkt na špecifickú časť nášho tela. Či už je to denný krém na tvár, nočný krém na tvár, taký balzam na pery, taká vôňa, krém na krk, na vrásky, na neviem čo všetko, čo je vlastne veľmi zbytočné, pretože v podstate môžeme využiť veľa vecí na viac časti nášho tela. A tu zase prejdem na to, že keď si vlastne vy vyrobíte svoje vlastné produkty, môžete tieto krémy a telové mlieka alebo čo všetko využiť na skoro celé vaše telo. Aké ingrediencie používam ja? Je napríklad kokosový olej, bambucké maslo a mandlový olej. Keď toto všetko spolu zmiešam, tak mám poprvé
krém na telo. Kokosový olej a bambucké maslo je super ako balzam na pery. Samozrejme, že ak máte veci, ak máte výrobky, denný krém na ruky, denný krém na tvár, nočný krém na ruky, nočný krém na tvár, využite všetko do poslednej kvapky. Ak využite tieto veci, tak sa ich nesnažte samozrejme hneď nahradiť nejakými inými, ale zredukujte množstvo vašich kozmetických výrobkov na minimum a nechajte si len naozaj tie veci, ktoré potrebujete a ktoré vyhovujú vašim potrebám. No, ja si myslím, že bodom alebo takou pointou zero waste-u nie je vyhodiť veci a okamžite ich niečím iným nahradiť. Ale je to vlastne o tom, aby sme využili najprv všetko, čo máme, ale nesnažili sa to nahraďovať inými vecami, ale redukovať. Pretože čím viacej výrobkov a čím viacej vecí máme, tým produkujeme aj vlastne veľký odpad. A veľa vecí skončí v podstate aj v koši, pretože ak máme otvorený nejaký krém roky alebo pár mesiacov a už je vyschnutý, kde skončí? V koši. Čiže redukujte a snažte naozaj si nechať len tie veci, ktoré využívate. Ak napríklad zistíte, že ste minuli svoju zubnú pastu, ktorá bola obalená v nejakom plastikovom obale, nahráte ju pastou, ktorú si vytvoríte buď vy, alebo si ju kúpite bez obalu. To isté platí o ostatných veciach. Ak zistíte, že už nemáte nejaký šampón, tak si ho zakúpte, ale už nie v supermarkete a nie v plastovom obale, ale hľadajte inú alternatívu v obchodíkoch bez obalu, alebo si doveste vašu vlastnú nádobku a doplňte si tekutý šampón tam. No a do budúcna takisto a pre vaše nákupy snažte sa kupovať naozaj len tie veci, ktoré potrebujete a používate často. Snažte sa kupovať a podporovať značky, ktoré sú udržateľné a etické, čiže vegánske a cruelty free. A samozrejme dbajte na to, aby ste produkovali čo najmenej odpadu. A to nie len pri kúpe kozmetiky, ale všeobecne celkovo. Pri akejkoľvek kúpe, akéhokoľvek produktu. Čím menej vecí, tým lepšie. Udržujte vašu kúpeľňu čo najčistejšiu a zorganizovanú. Pekne, krok za krokom, máte čas. No, ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like. Ak chcete vedieť viac na túto tému, prečítajte si môj blog alebo sa pozrite na Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ak máte akékoľvek iné otázky, tak mi napíšte komentár. Všetky linky a všetko možné je dole v infoboxe a ak nechcete zmeškať ďalšie video, tak kliknite na odber a na zvonček tu na niekde dole. Ďakujem krásne a vidíme sa. Dúfam, že čoskoro. Čaute!